Ahojte, dneska máme ďalšie video v stylu Brainrot. Niekto nám ale kradne tralero trala, takže toho zasiahneme. Tak nezasiahli sme, ale ideme si potom. Dobre, dali sme to. Takže ahojte, dneska máme ďalšie video v stylu Brainrote. A bude tu aj môj kamarát. Rovno sme začali s týmto Ying Yang eventom. Tak, dobre. Mám Pipi Kiwi v indexe. Mám, dobre. Tak. Peťko, mal by si sa už napojiť, nie? Už sa napájam. Hej. Aha, dobre, už si sa napojil. Dobre, kde som? Vieš? Neviem. No poď konečne už. Avokádiny, antilopíny. Ja som druhý od začiatku. Oproti tebe rovno, super. Hej. Hej. Oho. Tak poďme si zatočiť spolu s kolom šťastia. Počkaj. Ja sa pozriem, že... Aha. Čo? Kolo šťastia, poďme si zatočiť, nie? Ale že chcem si dať rabbit. Tak. Koľko ma bude stáť rabbit? Tak poď. Rabbit. 100 miliónov. No, dobre, ale už poď. Mám 5. Áno, idem. 3, 2, 1. Točím. Poď, prosím, nech niečo dobré. Mohlo nám 9 miliónov. 9 miliónov padlo. Ja... 100 000. 100 000? Hej. Wow. Fakt? Nemáš orangutiniho a ananasiniho? Nie. Ne? Zase to padlo do toho antilopíny. A avokádiny, antilopíny. Chceš si to zobrať? Môžem. Potom. Čo tam ona? No tento. Čo tam si? Čo si tam? Za koľko Bombardino krokodilo v 3 mutáciách. Môžem ho? V 3? Tam No. 2. Ale tento HDDBDU 928. Hej, no však ja som teraz tam. Aha. Ide buneka. Ide kapučino asasino. To chcem ja, to si chcem. kupujem. Počkaj, ale... Ja ti to dám potom, áno? Hej. Dobre, ale niekto mi kradne tralaléra. Niekto mi kradne tralaléra. Ja si ho kupujem a teda ja ho hľadám. Kde? Je tu. A tu na rohu. Chyba nubáka. Dobre, je zamrazený. Dobre, je tu. Mám ale kapučino asasina. Dobre? Otvorené. Tak ja si ho idem zobrať, hej? Poď. Mám ho v indexe. Poď. Čo je? Pustí ma. Máš povolený prístup. Sigma Boy si zoberieme, to je na on. Kde je Sigma Boy? Na čo? Tak mám cappuccino assassino. Dobre. Ja idem kradnúť orangutiniho. Čo je v mašínke? Orkalita, orkala. To je na nič. Salamino pingvino? Čo? Iba? To si spravíme. Potrebujem blueberryna. A Rajna už tu máme. Aj oktopusina. A potom už potrebujem iba salamino pingvino. No, počkaj. Ja mám toho bombardina. Nemyslíš vážne? Čo? Nemyslíš vážne? To potrebujem pingvino, kokosino, ja že... Ja aj toto potrebujem, toto urobíme. Takže 2x salamina pingvina. Salamina pingvina ja nemám akurát. A mám, Ja ho sa mi zdá, že mám. ja bombardina krokodila v 2 mutáciách mám. Ja by som si ho požičal. A máš avokadiny gufo? Trik trak tarabum. To si ja beriem. Potom ti to dám. Potom mi to daj, hej. Ja dám tieto. Ide ďalší kapučino asasino Ying Yang. Toho nepotrebujem, toho už mám. Zober si ho ty, keď chceš. Niekto mi kradne bombardína v 2 mutáciách. To je ten, ktorý si mu ukradol. Hej.
Nevadí. Môžem si ho teda požičať? Koho? No, bombardína. Aha, jasné. On má tu bubble. Niekto krádne toto. Bombíny, kuzíny. A čo píše on? To je asi nejaký Rus. Nejaký ovňan. Neviem, čo píše vôbec. Neviem, po rusky. Asi po rusky, no. Arak bum bum bum. Západy féro. Západy féroide. Jasné. Niekto mi furt kradne to tralalero tralala. Dobre, ja som vyzbrojil. Potom sa vyzeraj sa, že či náhodou nejde ten Salamino pingvino. Dobre, budem. Aj v motáciách, to je jedno. Tento má 2 salaminov pingvínov. Ja chcem sa k nemu vlúpať a ukradnúť mu orangutiny a nanasiny, pretože potrebujem na rebít. Avokadíny gufo. Oplatí sa? Naladiť sa. Aha, dobre. Ty si aký oplatiť sa, naladiť sa. Prečo tu nie si? No, Sa mne to nejako odpojil? spadlo. Mne to spadlo. Spadlo ti to? Hej, Ale fakt? hej. A zvedla som proti sebe. Dobre, mne to je jedno. To chcem ja, nie! Orangutiny ho chcem ja na rebít. Friga, tento má friga. 160 sekúnd, bože. A chcem ísť naspäť a Tento má hen toho, to je Latina. mám tohoto barabum. V indexe nemám. Kde mám svojho? Aha, joj, ty ho máš. Ja ho mám, pustí ma. Aha, počkaj. Aj ty ma ale pustíš. Ide Salamino pingvino. Berem ho. No, ale tam je Ying Yang. Čo? Aha, dobre. Berem ho. Daj toho. Ber ho. Trak, barabum. Mám tých dvoch? Teda, joj, prepáč. Počkaj, zoberiem si ho už. Už si ho môžem zobrať. Už si ho môžem zobrať. Dobre, zober si ho. A zoberiem si potom aj toho druhého. Dobre. Možno nám padne. No, Aha, tvoja sestra sa na nás pripojila. Joj, deje. Jaj, čauko. Niekto mi kradne tralalero. Ja Ukradli mi tralalera. Som čisto po rebite. No. Počkaj. Niekto kradne bombardína, ale mám zavreté, takže. Som všetko napíšem. Počkaj. Nedá sa ti čatovať toto? Dobre, mám ho. A idem si ho tam dať. Akože tento čo tu? Tento si myslí, že... Napíš Ninke, že som to ja. Proste. Ide kúpiť. Čo ide kúpiť? Počkaj. Idem ku nej. Počkaj. Kde je? Kde má bejsu? Je tu. Tuto. Má bejsu, kde? Napíš, že je to. Kde je? Tuto pre tebou. Kde je? Tu je, pri kapučine. To je on. Tak, to je on. Ja si tam idem dať toho Salamina pingvína doma. Už iba 13 sekúnd na to mám. Dobre, ja si to tam idem dať. Počkaj. Môžem si dobrať toho bombardína? Počkaj.
Aha, Vlastne nemáš nemáš. povolené. Bože. Ešte si musím ísť zobrať toho salamína. Jedného. Dobre. A budem mať mýtika nového. Tohoto mám v Ying Yang verzii. Sa mi zdá, že ešte jedného mám tam v Ying Yang verzii. Koho? Neviem. Zabudol som už. Nie. Nie, všetkých mám normálnych okrem z jedného salamína. Mohlo by padnúť toto by mohlo padnúť v Ying Yang. Už sa mi to robí. 30 minút? Až čo? Škoda. Otvárame Aceu. No. Dobre. Linku niekto zmrazil, očividne. Hej. Ja napíšem, že čau, ja som Ninka. Čau. Ja som Jurko. Tento je niečo po čínsky. Kde je Ninka? Aha, ona je tu. Počkaj. Ježišmarja, čo sa mi to tu zase točí? Počkaj. No, dobre. Ja napíšem, že či chce brainrota. Dobre. Chceš brainrot? Chceš brainrot? Peter SK. Nie? Dobre. Peter. Ideme. Dobre. Máme ešte koľko minút? 28. Ešte furt toľko. Takže toto. Kde je môj kamarát? Peťko. Kde si išiel? Počkaj, zase napojím, lebo je to tu pokazané, neviem prečo. Divné. No, dobre. Tak zatiaľ pre toto video by to mohlo byť všetko. Majte sa dobre a zatiaľ čau.